Dobrý. Prosím. Môžem sa spýtať? No, prosím. Vy ste riaditeľka Dom dôchodcov? Áno, a čo potrebujete? Chcem sa spýtať na vaše služby. Či by som mohol prihlásiť môjho deda? Nemáme voľné miesto. Nemáte? Nemám do poriadku. To potom A to prečo? Potrebujete nejaké žiadosti, nie? Ale však ja mám všetko. Ja som včera som volal a hovorila jedna pani, že môže. No, len do poriadokníka musí mať všetko vybavené. Teraz ťažko pre nás v noci to zahoráti z 7 ráno, dobre? Aha. Dobre. A čo, akože teraz, jak to mám riešiť? No, musíte si dať žiadosť pre toho deda. Však ale už to mám, čo mám zavolať políciu? Ale nič nemusíte volať, len to doneste 7. Dobre? Dobre. A môžem sa ešte niečo spýtať? No. Bude dobre? Tam. No, asi bude. Dobre, tak zo 7. potom zavolajte. No ale počkajte. Takto to nemôžeme. Ale prosím vás, je 3:45 večer, keď chcete, zavolajte zo 7. Ale dobre, ja mám peniaze, železo, ja chodím na železo s dedom. Len tam je tá chyba, že už je moc starý. To piče.